Franco Nero má tento mesiac 81 rokov. Slovenská hudobná legenda Laco Lučenič oslavuje jubilejných 70. Veru, naše idoly starnú s nami, ale šarm sa im nedá uprieť aj vo veku. A živým dôkazom nech je dnešný host, ktorý tento mesiac oslavil. Ľubo Pavlovič, vítaj. Môžem? Môžem. Áno, ďakujem. 70-ku. Zatlískame mu. Zatlískame mu. Ty si mi tak pekne povedal, keď sme sa, že ja prídem aj dvakrát za každých 35 rokov. Takže humor nás neopúšťa v tomto veku, čo je teda perfektné. Ako sa cítiš? No, cítim sa celkom vtipne. Nahováram si, že sa cítim dobre a mám taký pocit, že ten môj organizmus sa tomu snaží aj uveriť. Poznám ťa ako človeka, ktorý naozaj žil a fungoval naplno. Toto platí stále, alebo v podstate troška to tempo, keď si hovoril, že počúvaš svoj organizmus, alebo snažíš sa mu načúvať, tak nejak prirodzene človek možno zvolní, možno si vyberá aktivity. Či už len čo môže. Zaregistroval som v minulosti taký vtip pre nás starších, že je ešte celkom dobre pre toho dôchodcu, ktorý dokáže dobehnúť ku kontajneru skôr ako potkan. Ani čierny humor nás neopúšťa. No tak neviem, nechám to na teba. Aké obdobie žije? Vždy si bol naozaj naplno umelecky tvorivý, nielen v svojej profesijnej oblasti, profesionálnej teda, ale veľa si robil s amatérmi, režíroval filmové úlohy, seriály, televízne, či z tohto, čo si funguje, alebo teraz, aké obdobie je aktuálne momentálne? Mám taký pocit, že nič nového nepoviem, keď sa zmiením o tom, že za posledné 2 roky žijeme skoro všetci v takej zvláštnej improvizácii, že nás teda ovplyvnila tá okolnosť pandemická, ak sa to dá tak nazvať. No a snažíme sa všetci nejakým spôsobom teraz ako tak v týchto... Z toho sa vykľučkovať a dostať. Zase zorientovať, zorganizovať a zase sa zaradiť do takého normálneho životného rytmu, procesu aj pracovného samozrejme. No a poda ktorým sa nám to aj darí, poda ktorým sa to nedarí. Ja zatiaľ sa ešte stále neviem, ako si z toho dostať, ale samozrejme za tie 2 roky som takisto, ako aj predtým, rozmýšľal o tom, a čo mám robiť, čo chcem robiť, čo sa týka mojej, najmä teda už režijných ambícií, pretože tých hereckých vo filmoch a v televízii už nie je toľko. No a tak si pripravujem také režie divadelné, ktoré by som rád ponúkol, či už vo Zvolenskom divadle, kde už som za tých 20 rokov, 30 urobil asi takých 8-10 režisérských pokusov. No a treba aj ponúknuť niektorým iným divadlám, či už bratislavským, alebo bratislavským, lebo tá režia ma dosť, dá sa povedať, provokuje, dráždi, inšpiruje, akokoľvek to nazveš, má proste jednoducho. Máš rád pravdu, mamička a režisér majú vždy pravdu, áno, hej, áno, toto áno. Funguje na áno. Ľudí. Dobre, tak držíme palce, aby to fungovalo ďalej. Neviem, či je 70-ka čas, kedy, a niekedy je, niekedy bilancujú aj 50-tnici, že či takéto nejaké myšlienky smerom, že sa tak pozeráš už také tie obdobia rôzne, ako bolo, o niečom sa premýšľa viac, menej. Neviem, či takáto troška nostalgia jesenno-veková ťa chytá, alebo ani nie, alebo je to naozaj s tým humorom? Tak jednak to, si nazvala to si to nostalgiou, to používam oveľa častejšie, tieto obrátenia sa alebo otočenia sa k minulosti mojej, ako nejaké hodnotenie, pretože niekedy nerád hodnotím to, čo sa nejak nepodarilo a ak, tak len preto, aby som sa nejako poučil, aby som sa vyveroval tých predošlých chýb z toho môjho predošlého. Preto sa na to predošle pýtam, lebo vidím tu aj nejakú knižečku, ktorá z predošlého obdobia je. Sú to veci, ktoré ťa obklopujú, ktoré máš rád a tie diela rozprávkové a tento svet fantázie, ktoré používaš, budeme hovoriť ešte spomínať rozprávku pre deti, si mi povedal, že aktuálne čo si máte. Je to svet, do ktorého sa vždy dá nejakým spôsobom utiekať, dá sa z neho čerpať
a vie inšpirovať v každom veku. Určite, pretože naša detská duša v nás zostáva, až kým nevydýchneme tú dospelú spolu s ňou. Hej, si myslím, teda u mnohých. A mne sa páči, keď ju aj dávame na vonok. Vedieť o nej, že je stále v nás. Čo si to priniesol? Hans Toto Christian Andersen. Hans Christian Andersen, to je moja obľúbená knižka, ktorú som dostal od mojej mamičky. Niekedy, keď som mal asi 6-7 rokov. A to bolo v nejakých takých 58-60 rokoch minulého storočia. Tak to som dostal na Vianoce, veľmi rád z nej čítam, alebo teda už viem aj naspamäť zo dve rozprávočky. Jedna je Slimak a rúžový kér a druhá je Dievčatko so zápalkami, to je taká známa rozprávka veľmi, tak by bol, myslím, že aj je bol nakrútený film. No a toto je moja obľúbená, jedna z obľúbených knížiek a mojich básnikov, Jan Smrek, Vojtech Mihalík a tak ďalej. Toto je Jan Smrek, moje najmilšie. No a odtiaľ tiež viem jednu, dve, tri básničky, lebo to je vlastne ľúbosná poézia. A ľúbosnú poéziu som ja mal vždycky veľmi rád. Ľúbosnú musí mať rád. To inak, preto ma aj mama tak ako dala pokrstiť, že Ľubomír. Čiže ľúbim mier, pokoj a všetko, čo s tým súvisí, teda poéziu samozrejme. Tak pekne. No, a často to chodím recitovať aj ešte stále, chvála Pánu Bohu, existujú oslavy medzinárodných dní žien. Áno, a ešte stále chodím z toho recitovať tie básničky, ktoré viem na spamäť. A ja verím, že ešte stále sa to ženám aj páči. Určite. Aj keď sa niekto povie, že starý pre taký divný sviatok kedysi, ale myslím si, že toto vždy bude. Vždy sa potešíme, tak áno, to hovorím za nás. Však vždy sa všetko točilo okolo žien, nech to boli akékoľvek témy a nech to boli akékoľvek umelecké druhy. Hej? No, my sme rôzne druhy. Básne, ja si ešte pamätám nedeľné chvíľky poézie, ako niekto povie, že fú, čo to bolo v tej televízii, ale boli to hodnotné veci a naozaj tí najumelci ste tam účinkovávali, čo viem. Takže to takéto. Spomenali sme tú nostalgiu. Za takýmito časmi občas ti príde, takže čo všetko sa robilo, ako sa robilo. Ja viem, že to nehodno, lebo sa človek potom až veľmi možno rozľútosti alebo zaspomína, ale čo si z toho? Aby sme sa teda neutápali v tej nostalgickej nečinnosti, teda praktickej a fyzickej, aj teda ako činorodej, tak je dobré si, ako som už povedal, tak trochu zaspomínať na to, čo sa človeku podarilo, ako k tomu prišiel, ako k tomu dospel, ako sa mu to, akými spôsobmi sa mu to podarilo. A vlastne, ak ešte stále existuje ten spôsob návratu k tej invencii a k tomu odhodlaniu, tak to treba stále zopakovať, aby si človek ako aj privodil trošku z mladého ducha a trošku tej mladiskej energie ešte ako aj pracovnej, aj takej normálnej, bežnej, životnej, aby rozdávala radosť a dobrú pohodu a dobrú náladu a okolo seba, či už v rodine alebo v robote, veľmi dôležité, alebo v spoločnosti. V obchode to je jedno, ako tiež ako pozdraviť tie predávačky. Väčšinou som v poslednej dobe začal vždycky kupujem takú maličku čokoládku a tej pani v tej pokladni ako ja, dajte si trošičku, ako spomeňte si na mňa, ostaťte si život maličko. No, tak. Reakcie bola nejaká aj prekvapivá? Ale oni musia hneď, som zaregistroval, že ak som už odchádzal, tak ona hneď musela do sluchadla zahlásiť, hej, šéfke, že dostala som čokoládu. Áno, že to vlastne ako asi si nevzala sama. Hej, že, no, tak to som. Pekné, malé, denné gestá pre niekoho si povie, že a čo také, ja tiež chválim. A aj chválim tie predavačky a niekedy vyzerám tak zvláštne, ale za ten úsmev to stojí. Ja si myslím, že toto sú tie veci, ktoré nikdy neomrzia, ktoré vždy budú mať svoj zmysel, či máme 20 alebo 70. Pochvala v každom prípade dobre padne. Mm. Ako ti je, keď sa pozeráš a či sa pozeráš na svoje filmy? Mal si ich naozaj nespočet a chodia aj priebežne, čo sme zase veľmi radi, lebo to bola kvalitná filmová tvorba. Rôzne aj ľudové motívy, prosto stará slovenská dedina, príbehy, všetko, hej, neviem, kde všade bolo toho veľa. Na jednej strane som veľmi potešený, aj to, že sa to stále reprizuje a som teda ako tak aj trošičku smutný z toho, že už, aj napriek tomu, že človek ešte stále má tú energiu, ten entuziasmus, to odhodlanie,
že už je trošku toho menej. No, vtedy toho bolo, jak sa hovorí, tak hafo, že veľa. Hej, tak ľudovo sa tak vraví. A dalo sa to krásne zvládnuť. No a teraz tak trošku z toho tak žijem. Tak nie som sám, tak väčšina mojich kolegov a kolegyň. Veľa sa hovorí, že generácie hercov, ktorí už majú nejaký vek, je to komplikované. Ale neviem, prečo mám pocit, že je veľa divadelných hier, veľa námetov, kde... Či nie, povedz ty, no, určite, kde by sa dalo uplatniť. Áno, určite, no, ale pokiaľ teda ako tí ľudia vládzu, a samozrejme, že sú aj postavy, ktoré si to vyžadujú, aby tom však sú vládali. Aj vládali teda, ale však sú postavy, kde v hry sú, kde sú starí otcovia, staré mami, áno. A samozrejme už aj také akože tie predpohrebné a situácie, nie? No tak, lebo však je to odraz života. Divadlo, film. Takže aj toto tam. Divadlo si spomenul, tak poďme aspoň k tomu amatérskému. Režiruješ tiež dlhé roky a tiež má za sebou predstavenia, dá sa povedať, po Slovensku. Mala som možnosť chvíľku byť v divadle Pre vás, ktoré tiež teda mal tradíciu aj v Bratislave a boli to ozaj generácie aj hercov nakoniec, ktorí sa z toho odtiaľ vyprofilovali. Čo je aktuálne a teda čomu sa venuješ a či herci poslúchajú, aká je herská mladina? Ale áno, poslúchajú, lebo musia, tak musia to zvykli od školy, z rodiny a vlastne aj teda pri tom režisérovi a musia ako poslúchať. No, tak teraz som zrovna tak ako niekoľko, 2-3 roky etablovaný v takom divadielku. Najskôr to bolo v Rači a teraz, teda najskôr to bolo vo Vajnoroch a pred asi 2 rokmi sme prešli spolu s mojou dcerou Dominikou do divadielka Endorfín. Takže ste Račania? V Rači, áno. No a prichystali sme tam jednu celkom peknú rozprávočku, ktorá je veľmi interaktívna, má to 40 minút. Deti proste jačia od vzrušenia, od zábavy, no, od reakcií, lebo je to také interaktívne. No a jednu hru pre dospelých, ktorá sa volá Stojou cerov nikdy. Komédia. Dobre, bude možnosť to vidieť, priebežne hrávate, hej? Určite, áno. No tak boli teraz trošku také obmedzenia, no ale jak sa to tak otepluje, tak tej rozprávku sme už začali, len tú druhú pre dospelých to musíme trošičku potom asi roku alebo 2 rokoch oprášiť. Rozprávky pre dospelých trvajú viac, to je jasné. Ako ti je, viem, bolo nejaké obdobie, kedy zdravotne si bol na tom dosť komplikovanie so srdiečkom, bolo to aj verejne známe, čiže nevyťahujem nejaké veci, čo by sme nechceli, ale ako je teraz? Či sa to darí, či je to v pohode a či čo si preto robíš, že sa cítiš a možno je tak, ako je? Snažím sa preto robiť všetko, čo sa dá. A zaujímavé, ako pred rokom moje srdiečko, ktoré nejakým spôsobom pani doktorka Gonzálvešová, pani primárka z srdcovo-cievneho ústavu odhadla tak, že by ho asi bolo treba vymeniť, tak ono to asi začulo. Ono si to asi uvedomilo a srdiečko sa normálne vrátilo do svojej normálnej... Do svojej normálnej podoby pracovnej. Tak ako, takže funguje. Takže klop. Klop. Kolena fungujú? Áno, tie fungujú, preto si veľa klopem. Pohyb, strava, čo robíš preto, aby si sa cítil dobre? No, snažím sa, pokiaľ sa to dá, každé ráno, alebo sme v priebehu dňa, alebo keď nič, tak aspoň večer, trošku naskočiť na bicykel, pochodiť si trošku aj pobehnúť sem tam. No a potom teda počas dňa také normálne roboty okolo dvora, záhrady, a tak drevo narúbať, napíliť a tak do krbu. Má človek v 70-ke plány? Samozrejme, že má. Aj keď hovorím, aby to neboli plané plány, áno, a aby to boli také plány ako aj v doterajšom živote, áno. Samozrejme, že má. Áno, mám prichystaných niekoľko réžií divadelných, mám dokonca... Som napísal filmový scenár, veľmi pekný, podľa Dobroslava Chrobáka, poviedky, ktorá sa volá Poviestka. Je to krásny príbeh deda a vnuka.
tam taký komorný príbeh. A dostane sa na sfilmovanie. A odohráva sa to všetko v prírode, v krásnej prírode sa to odohráva. Začína sa to tým, že dedo vezie svojho vnuka, svojho vnúčika ešte ako bábetko s koníkmi a s nejakým ešte tým svojim majetkom ďaleko do hôr a vravím taký vnútorný monológ, je to: Pane Bože, odpusť mojej dcére, že splodila toto tvojho môjho vnuka v tebe nepožehnanom stave a že si z nešťastia vzala život, lebo celé okolie ju ako odsudilo. Mm-hmm. Hej. Ale ja vezmem tohto môjho vnúčika ďaleko od zloby ľudskej, do prírody, do hovor, kde ho budem vychovávať k láske, k prírode, k Bohu. Joj, to je nádherné. Musíme končiť, ale ja si myslím, že koniec tohto príbehu bude ešte dorozprávaný. Veľmi ti prajem, pretože viem, že to je tvoja srdcovka, aby ten film uzrel svetlo sveta a čo skoro. A veľmi ti prajem k tomu tvojmu jubileu ešte ďalších, neviem koľko rokov, to už si povedz ty. Lúčim sa s tebou a ďakujem ti, že si tu bol s tvojim heslom, že keď nejde o život, uži si. Dobre? Ide o... Dobre. Tak. Ja ti veľmi pekne ďakujem a dovol, aby som si spomenul na to, ale existuje jeden krásny český film a volá sa, že Posledná rúža od Casanovu. Tak to je také ako, tak od neho to bolo tak symbolicky, tá Posledná rúža, že vlastne s tým už ako vo svojom poznom veku vlastne zakončil celú svoju kariéru. Ďakujem veľmi pekne. Kariéru verím, že nezakončuje. Ľubo Pavlovič, náš dnešný host, ďakujem, že si tu bol a ďakujem aj vám, že ste nás sledovali. Ak máte podobných 70 alebo akékoľvek jubileum, tak zostaňte zdraví a všetko dobre prajeme.